Na mojom aute sa spustil poplach. Môžem sirénu vypnúť na diaľku? Áno, keď sa spustí alarm, systém Pandora automaticky volá na telefónne číslo majiteľa vozidla uložené v systéme. Počas hovoru môžete použiť príkazy tónovej voľby. Jednoducho počas hovoru stlačte čísla na klávesnici svojho telefónu. Ukážem vám, ako to funguje. Na vašom aute bol spustený alarm. Pandora vás upozorní hlasovým hovorom. Príjmite hovor. Kliknite na klávesnicu. Na vypnutie alarmu stlačte 0 a hviezdičku. Po tomto kroku sa aktuálny poplach zruší. Vaše auto však zostáva zamknuté a plne zabezpečené. Panda tip. Systém Pandora ponúka viacero DTMF príkazov. Z autorizovaného telefónneho čísla môžete zavolať priamo na váš systém Pandora. Security mode is switched on. No new security notifications. Telefónne číslo na váš systém nájdete v mobilnej aplikácii Pandora. Ak nie je poplach, 0 a hviezdička, systém deaktivuje. Jedna a hviezdička systém aktivuje. Ďalšie DTMF príkazy nájdete v užívateľskom manuáli k svojmu systému Pandora. To je všetko.